vítajte pri druhom videu chobotničky. Vlastne už máme uhačkovanú takto hlavu. Kto chcel, si dal bezpečnostné oči. A ideme pokračovať teda týmto lemom. Tak. Ja si pri tom leme používam viacej tých značkovačov. Ak nemáte, môžete si len nejakú nitku cez to pretiahnuť, aby ste vedeli, kde máte ten prvý a ten posledný stĺpík. Ale ani nemusíte, keď tak si to napočítate. Tak, najprv si spravíme ten lem. Takže vlastne budeme píchať do tej prednej nitky, tuto, ako keď sme zužovali. Tuto do tej prednej nitky, v každom očku, budeme robiť dva krátke stĺpiky. Jeden. A zase len do tej prednej nitky a druhý. A tuto vzadu vám zostane tá zadná nitka. Do tej potom budeme pokračovať vlastne hačkovať tie chápadielka a zatvárať tú chobotničku. Takže si to ukážeme znova. Zase prednú nitku, neviem, či to vidíte. Čakajte, ja vám to ukážem takto ihlou. Predná nitka. Šup, len tuto. A táto zadná vlastne zostane. Predná nitka, zadná nitka. Takže medzi picháme háčik. Do prednej nitky jeden krátky stĺpik. Druhý krátky stĺpik. Tak toto spravíme 24 krát. Zase predná nitka, jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik. Len do tej prednej nitky. No a už vidíme, ako sa nám to pekne vlní. Tak znova. Predná nitka. Jeden a druhý krátky stĺpik. A tu si pekne vidíme tie zadné nitky. Jedna, druhá, tretia. Dobre? No, tak skúste na konci, rady sa vidíme. Takže do každej prednej nitky spravíme dva krátke stĺpiky. Tak, ja mám hotové. Pri tom poslednom krátkom stĺpiku do tej prednej nitky som si takto do zadnej nitky tým označovačom označila vlastne ten koniec rady. A budeme pokračovať vlastne, vidíte tú zadnú nitku, pekne ju vidno. Takže sem vlastne teraz budeme pokračovať s hačkovaním tieto chápadielka. Budeme mať takéto. No. Tak ideme na to, na tie chápadielka. Takže do tej prvej zadnej nitky ja vlastne len pichnem háčik a normálne si spravím krátky stĺpik. Do tej prvej si spravím krátky stĺpik. Spravíme si 31 reťazkových očiek. Nikde nebudeme píchať, iba budeme jeden, zostane nám očko, nabereme vlnu a pretiahneme 2, zostane nám očko, nabereme vlnu, pretiahneme 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vlastne a takto si spravíme 31 reťazkových očiek. Ja mám hotových 31 očiek, vyzerá to takto. A teraz nebudeme píchať hneď tu do toho prvého očka, ten preskočíme a tuto do ďalšieho reťazkového očka si spravíme dva krátke stĺpiky. Jeden, druhý.
Do ďalšieho očka si spravíme znova 2 krátke stĺpiky. A vlastne takto budeme pokračovať až na koniec. 1, 2. A ono sa nám to začne pekne krútiť tie chápadielka. Do každého očka, vidíte, už sa mi to začína pekne krútiť. Do každého očka 2. 2 krátke stĺpiky. Ďalšie očko. 1, 2. A pekne sa nám to takto zatočí. Môžete spraviť aj 3. Ja robím po 2. 1. Druhý. A vlastne až na koniec toho reťazkového a nakoniec až tej reťazky si vlastne do každého očka budeme robiť 2 krátke stĺpiky a keď už sa budeme blížiť ku konci, ukážem vám čo ďalej. Tak ja už sa blížim na koniec tej reťazky. Čakajú ma ešte 2 očka, aby som povedala. 1, 2. Áno, ešte jedno očko. 1, 2. A toto už je vlastne krátky stĺpik. Tam už nepichám. Teraz do tej zadnej nitky ďalšej. Počkajte, aby ste to videli. Tu sme robili ten krátky stĺpok a z toho tú reťazku. Stĺpik teda, nie stĺpok. A tú reťazku. A teraz do ďalšej, tej zadnej nitky si spravíme normálne krátky stĺpik iba. Do ďalšej zadnej nitky si spravíme zase krátky stĺpik. A ideme si robiť ďalšie chápadielko. Takže si spravíme zase 31 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Tak. A zase to prvé očko preskočíme. Do ďalšieho očka si spravíme 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A znova ďalšie očko, 2 stĺpiky. A takto zase pokračujeme až na koniec tej reťazky. Keď budem zase na konci, tak vám ukážem. Už vlastne budeme len takto pokračovať, ale ukážem vám, aby ste vedeli, čo ďalej. Tak ešte raz, 2-krát možno vám to zopakujem. Tak ja sa blížim zase na koniec. Posledné očko mám tu. 2 krátke stĺpiky. Toto už je vlastne ten krátky stĺpik. A zase do tej zadnej nitky ďalšej, teda do tej zadnej nitky z toho očka, si spravím krátky stĺpik. Šup. A je to. Do ďalšej nitky zadnej z tej 22. rady si pichnem, spravím si krátky stĺpik a zase si spravíme 31 reťazkových očiek. A vlastne budeme postupovať takto. Budeme mať takéto chápadielka. Potom si ich ešte upravíme, aby boli pekne otočené. Tak, aby sa nám to pekne točilo do jednej strany. Tak. Môžete, vravím, robiť aj po 3. Ja som toto v tejto robila po 2. A mám to takto.
No. Takže si spravíme zase 31 reťazkových očiek a vlastne vraciame sa späť do každého očka po 2 stĺpikoch. Takže máme 31 očiek reťazkových. Prvé očko preskakujem, pichám až do toho ďalšieho druhého a robíme 2 krátke stĺpiky. Do každého očka zase až na koniec reťazky. Opäť potom spravíme krátky stĺpik. S tým nič nerobíme do tej zadnej nitky. A do ďalšieho očka potom znova krátky stĺpik a tam robíme zase ďalších 31 očiek. Ja vám to ešte raz ukážem, aby ste vedeli, ako pokračovať a vlastne na konci budeme mať 12 chapadiel. A potom ukážeme, čo ďalej. Tak, ja som zase na konci toho chápadielka, tej reťazky. A do zadnej nitky si spravíme krátky stĺpik. S tým nič nerobíme. Do ďalšej zadnej nitky krátky stĺpik zase a spravíme si opäť 31 reťazkových očiek. A takto vlastne budete pokračovať. Zase potom späť po tom chápadielku, tuto do ďalšej nitky spravíme krátky stĺpik, s ktorým nič nerobíme. Do ďalšej nitky krátky stĺpik a tam spravíme 31 reťazkových očiek a vlastne keď budem mať posledné chápadielko hotové, tak ukážeme, čo ďalej. Teraz vám chcem povedať ešte, že dávajte pozor, keď budete píchať do tých zadných nitiek. S tým, že tuto mám už ten krátky stĺpík, tak aby ste nepichli do toho istého. Musíte sa fakt snažiť pichnúť do toho ďalšieho. Vždycky, keď dorobíte to chapadielko, tak krátky stĺpík do ďalšieho. A do ďalšieho očka zase krátky stĺpík. Musí nám proste potom pomedzi tie chapadielka budeme mať 24 krátkych stĺpikov, tak aby ste to mali rovnako dobre alebo presne, ako to má byť. Tak ja vám ešte jednou ukážem. Tu som skončila chápadielko. Do ďalšieho očka si spravíme krátky stĺpik. Znova krátky stĺpik. A z toho stĺpiku si spravíme 31 reťazkových očiek. Ja už mám posledné chápadielko a potom vám ukážem, čo a ako ďalej. Tak ja som spravila posledné chápadlo a musí vám výjsť, že vlastne kde máte označovač alebo značkovač, alebo ako som tomu hovorila na začiatku, tak tam musíte spraviť ten posledný krátky stĺpik. A to je vlastne posledný stĺpik celej rady tiež. No. Chápadla máme takto hotové. Potom si ich ešte pokrútime, ako potrebujeme. To až potom na konci. A vlastne ideme si teraz zatvoriť toto. Budeme vlastne háčkovať pomedzi tie chápadielka a spravíme si 24 krátkych stĺpikov. Tam, kde sme vlastne začali to prvé chápadlo, tak tam sme mali prvý krátky stĺpik. Takže si do ňoho pichneme a spravíme si krátky stĺpik. 1. Ďalej pokračujeme. To chápadielko si dáme akoby preč. A túto, ako sme dokončili tú reťazku a robili sme tam ten krátky stĺpik, tak si tam spravíme ďalší krátky stĺpik. Druhý. A hneď vedľa toho máme krátky stĺpik. Tretí. Takže máme už 3. Zase chápadielko dáme preč. Keď ich rozdelíme, tu vidíme prvý krátky stĺpik.
štvrtý, ďalší, piatý. Chápadielko dáme preč a vždycky medzi tými chápadielkami musíme mať 2 krátke stĺpiky. 6, 7, chápadielko preč, 8, 9, zase chápadielko preč, 10, 11. Tie chápadla máme akoby takto dolu k tej hlave. 11, teda máme 12, 13, zase chápadlo preč, 14, 15, preč, 16, 17, preč. Vidíme tam tie stĺpiky pekne. 18, 19, 20, 21, 22, 23. A tuto máme posledný, jak sme tam pichli. 24. Tak, a máme krásne 24 očiek stĺpikov. A teraz si to ešte môžete dovypchať, alebo ešte môžeme počkať. Už vlastne to budeme len zatvárať. Vlastne budeme zužovať každú radu. Takže teraz si spravíme do 2 očiek po jednom krátkom stĺpiku. Takže 1, 1. Chápadla sú furt preč. A teraz zase zúžime a z 2 stĺpikov si spravíme 1. Predná nitka. Naberem cez 2, naberem cez 2. Zase 1, 1. Predná, cez 2, cez 2. A vlastne takto ideme až na koniec rady. 1, 1 a zúžime. 1, 1 a zúžime. 1, 1 alebo 1 a zúžime. Tak, máme posledné. 1 stĺpik, 1 stĺpik. Vyberiem si značkovač a zúžim posledné. Tak. Ja si to teraz dovypchám, koľko potrebujem. Ale kľudne to vypchajte úplne. Potom si tú hlavu trošku upravte, aby ste ju nemali šišatú. Aby ste tu nemali viacej výplne, tu menej. Takže vypchajte. Keď máme vypchaté, tak ideme zase ďalšiu radu zužovať. To už je 25. rada. Takže si spravíme 1 stĺpik do jedného očka a teraz hneď zúžime. Tak. Zase 1 a zúžime. 1 stĺpik a zúžime. A takto vlastne zase až na koniec rady. 1 stĺpik a zúžime. Už len 2-krát. 1 stĺpik
zúžime. 1 a posledný zúžime. Tak. Teraz spravíme poslednú radu a vlastne tam iba 6-krát zúžime. Nebudeme robiť už žiadny stĺpík, iba nabereme a zúžime. Spravíme to 6-krát. Takže 1, 2, pomedzi to nerobíme žiadny stĺpík, zase zúžime. No čo je? No. 3. 4. 5. A posledný. 6. Šup a šup. Tak, ja si to vyťahnem trošku. Odstrihnem. Vyťahnem úplne niť. A ešte si zoberiem ihlu. Tuto máme takú akože dierku. Zoberiem si ihlu. A za tú prednú nitku pichnem do jednej prednej nitky, do druhej a takto si to ešte akože zatvorím. Zopakujem ešte raz a máme to zavreté. Potom si to ešte tak nejako zapošijem, aby sme to mali pekné. Tak. A buď nitku schováme, alebo ja robím tak, že si kúsok odstrihnem ešte, ak mi zostane. A z tohto si tú žinilku dám dole. A zostanú nám tam vlastne takto nitky. Tak. A háčikom rozdelím si ich. A háčikom popod si jednu vyťahnem. Tak čo je? Tak a ešte si to spravím si normálne klasickú hrčku. Tak. A toto vlastne si zoberiem ešte háčik, niekde pichnem. Pichnem si tu niekde a strčím to donútra do tej chobotničky. Aby to nebolo vidno. Ak mi to niekde tu mi to kúká, tak si to zase ešte háčikom šup. No a je to. Chobotnička je hotová. Spravíme si ústočka. Tuto vidíme, že je zadok. Takže tu niekde bude predok. Kľudne si to trošku upravte, ako potrebujeme, aby sme nemali šišatú hlavu. A ideme si spraviť tie oči. Ja na oči použijem Delphine Baby čiernu kúsok. A spravíme to tak proste jednoducho. Pichnem si niekde medzi 9 a 10, či ako sme dávali tie bezpečnostné oči. 1 a 12. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12. Takže pod 12. radu si pichnem ihlu a spravíme len takto čiarky. Niekde si odpočítam 1, 2, 3, 4, 5 do 5. stĺpika. A zase, aby sme to mali rovnako, si pichnem
tu a skončím niekde pri tomto, aby som si to mohla nejako zaviazať. A vlastne to sú celé oči. Ešte si s tým môžeme vlastne spraviť ústa. Takže si to pichnem trošku ďalej. Keď už to máme na háčiku. Tak, a tu si vlastne niekde, ja neviem, za to oko, niekde doprostred medzi oči si pichnem znova a tak, aby sme mali v tej istej línii tie ústočka, tak niekde tu výjdem s ihlou. Ja dúfam, že tomu rozumiete, ale ja toto neviem veľmi popísať. A teraz vlastne, aby sme mali tie ústočka, tak pichnem tuto do toho istého stĺpiku. Výjdem niekde tu, kde sme začínali. No, a tak toto vyzerá. Tu si to odstrihnem. Tu si tiež odstrihnem. Buď si môžete zase vybrať tú žinilku, ale tu no už to nerobím. Tu no vlastne len klasický úzol. Trošku stiahnem. Zoberiem háčik. Pichnem niekde tu dozadu. To je možno ďaleko. Vlastne niekde tu pri tom si vyleziem s tým háčikom. Zachytím si vlnu a vlastne schovám to donútra. Šup. A šup. Samozrejme si tie oči môžete spraviť aj farebné. Je to na vás. Chcete mať fialové, budú fialové. Chcete mať modré, budú modré. Tak. Pardon, smrkam. Ešte si tu poupravíme tie chapadielka. Potom si ich môžete pootáčať. Vidíte, čo to aj mne robí. Aj tuto, aha. Takže si to pootáčame, aby sme to mali pekné. Tak, chápadielka mám pootáčané. A takto pekne nám vznikne chobotnička. To je všetko. Dúfam, že sa vám ľúbilo video. Dúfam, že hlavne je to nejak zrozumiteľné. Ak by ste niečo nevedeli, kľudne mi napíšte. Môžete ma sledovať na Facebooku, kde mám stránku háčky na všetky hračky. Na Instagrame, na TikToku. A ďakujem pekne za vašu pozornosť. Ahojte!